Aj my chceme variť. Vajce, struhanka, múka, vajce, struhanka, múka, vajce, struhanka, dáme to. No Mária pána, kupujte sväté obrázky, to je hrozné. Ja si webkam dávam takéto. Celkom dobré, kokso. Bože, aby si žili neprerezal chlapec. Len aby sa nepopálil. Nech to len istrýka, lebo ti nepôjdeš po ruce. Teraz korenie, mierne. Ja. Ježiš, to je moc. Kde si sa to rozbiť teraz? Nebuzeruj. Budem. Choď. Ochutnaj tú omáčku. Paráda. Výborne. Ale pozri, toto je čierne. Smutne. Ale jeden bol trošku lepší, jak ten druhý. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Špeciál. V sobotu o 20:30 na Wow.